taký televízor pozeráme, vieš, tam veľa sú osobností, všelijakí. Tak to už neviem, kde sú, ale mne sa veľmi páči tá relácia, čo je legendy, vieš, spievajú pesničky, prerávky, originálky, speváci, jak orloj, jeden za druhým, poďme. A ja som tak vedel text, že ešte ho vylepšili, jak bol originál. Ešte lepšie ho zrobil ten text, jak je originál. Pesničku. A tá relácia, čo je, by ste videli 5 proti všetkým na svete, ten majster sveta, čo tam dovádza, aj sa volá Čančiak, Čan, originálny. Relácia je fajná, keď ja zoberiem partiu, poviem tam 5 proti všetkým, ja budem vypiať. To môj šaci, nebol na ne humor. A to ste vedeli, že keď je uhor ryba, a že jeho žena je uhorka. Ja taký típo, páďom, ja. No tá najväčšia komika, čo na Slovensku je, humor je normálny. Je veľmi normálny. Panádela. Potom pršičil. Keby celá plajera, ja by som sa okamžite tak nasačkoval. Neviem, či sa jej bude páčiť, tak ona má tú svoju lásku, to poďaka. Aj sa. To tam on. Ale jeho by som nechcel za ženu, vieš. Adelu, hej. A čo trubíš? Hej, preoperovaný si. Seriál je moja oblíbená, vieš, ako hera. Normálne odpadáva. Ty šli na záchod sa vrátiť a hovorí, tak kde už vyjde? Chceš mať také dopánky jako ja? Na to nemáš. Ale klikni na náš e-shop. Na to máš.